to be, or are we second guessing? Would you stay with me if the world was ending? Tak, dnes máme tretí deň nášho piešťanského pobytu a pomaly sa chystáme na hrad Ostrý kameň. Boli sme ešte v meste pozrieť nejaké obchodíky. Tržnica tu je pekná, čo už teda u nás moc nevidno, takúto tradičnú detkové babky so sadeničkami. To pekné, no a po obede po Ostrom kameni už sa iba vrátime do Piešťana, dáme si taký chill day. Malo by to byť nejaká botanická záhrada, taká čo má nejaké miestne učilište, tak to pozrieme, nejaké parky a niečo s tomu vám ukážeme. Ste vedeli aj, čo sa nachádza v Piešťanoch a nie iba v širokom okolí. Tak sme sa konečne dostali ku ceste na hrad Ostrý kameň. Je tu však zákaz jazdy motorových vozidel, takže namiesto kilometra po asi to budú 3 km. Čo teda nám nevadí, decka trošku profilujú ako vždy, ale to ich prejde. A ja si tam obľúbený kaktusový džús, ktorý mám veľmi rád. A energiu, trošku sa mráči, ale snad to vydrží. No a potom ešte po ceste možno pozrieme taký kostolík, ktorý sa volá nejako Hajík. Pod Hajíkom je tam nejaký starý cintorín, vyzerá to tak starobilo, čo ma celkom samozrejme láka. No a potom si už dáme nejaký chill v Piešťanoch, takže dneska to bude taký pôvodový deň, aj keď Ostrý kameň je najvyššie položený hrad na Malých Karpatoch, takže ja som to raz chvíľa tak zvolil, že dnes som im dal iba jeden hrad a vlastne potom už free. Takže taký je náš tretí deň v Piešťanoch.
hodina, ale je teplá. Ale si vyskúšaj, je teplá. Vyskúšaj, je teplá. Nie je studená. Je to to tak aj vyzerá, ak nejaký kruhový objazd, že? Ha? Asi to nie je. Ale hlavne veď funguje, to sa mi páči. A druhou stranou skús liest, hej? Asi, hej. Idem dole. No, zajdi. Čo? No poď. Čo ostaneš? Follow your heart, don't overtake it. If you leave it behind, someone will break. I left you my heart, what did you do? You used it and abused it. You left me all sad. So was my love, was it dark? Tak taký to bol náš tretí deň, dnes sme si dali iba od radostri kameň. Pobehali sme po Piešťano, vlastne ešte ten kostol s Kalváriou sme si pozreli, takže dneska to bol taký oddychovejší deň. Snáď čo vám páčil aj takýto typ videa. Piešťany sú nádherné mesto, majú krásne parky, okolo vody, rôzne posedenia, detské ihriska, takže Piešťany vám doporučujem a to ešte v podstate nie je letná sezóna, takže máte tam musí byť úplná pecka. Ale my sme si dobre posedeli, pobehali, proste pohrali sa s deckami, užili sme si to. Zajtra máme posledný deň, tak ak chcete vidieť aj ďalší vlog, tak nezabudnite dať na tlačítko odoberať so zvončekom, aby vám nič neušlo a samozrejme like poteší. Takže čaute sa, vidíme sa pri ďalšom videu.
You have no answers in life.